Na Dr. Royce a vítam vás pri 5. dieli, teoreticky 6. keďže som aj včera natočil vlog, ale bol som na kamarátovej oslove, osloval 16-ku a natočil som tam zase vlog, dokonca aj dva, ale niektoré osoby si neprali, aby som to zavesol na internet, tak som to nehal tak a že natočím miskáši vlog, takže práve sa asi chystám do Bielic. Môžete vidieť to krásne prostredie, preto som si zapol tú kameru, že budem natáčať, ale mi svieti slnko do ksichtu, takže naozaj nič nevidím a neviem, čo sa bol natáčam, áno, je to pohode. A zase chystám teda do Bielic, idem zase za MT-m a za kamarátmi jeho. Neviem, vždycky sú na futbolnom štadióne, tam asi kúpol loptu, ale neviem, vôbec. Nie tam prvýkrát, tak to posvedli, keď som ešte ostatný. Vždyť tam išiel niečo po tme, ale tak dosť neskôr. A už tam nič nerobili, alebo všetci už boli doma. Včera som tam bol, včera som až do 11. som bol vonku. Som prišiel domov a jediné, čo bolo, som išiel zapol ešte počítač. Stiahol som nejakú hudbu či čo a išiel som hneď spať. Dneska sú prázdniny, takže som bol rád, ale tak som nič nerobil. Som bol dneska na cintoríne a ešte predtým som pozeral film Vlk z Wall Street, naozaj skvelý film, pozrite si ho, to je topka, čo som zatiaľ videl. Jeden z najlepších filmov, čo som kedy videl. A boli na moje ruka. A teraz idem tam, uvidím koľko tam budem. A zajtra už zase je škola, ale dúfam, že to nám nejak tak obmekčia, to je slovo. Ale aby sme sa neučili, lebo minulý pátok to bolo tak, že proste tiež bolo to sviatok a nešlo sa do školy. A v piatok nám to tak uvoľnili, akože uvoľnili, pozerali sme filmy na všetkých hodinách vlastne. Iba sme sa, myslím, že no nie, žiadno, sme sa nie. Aha, vôbec prvde bol prax, to my nič nerobili, sme sa udili. Potom bola Slovina, sme zastupovanú, mechanika sme mali zastupovanú. A potom bol STT, to som nečakal, a pozerali sme film takisto. A potom sme mali dejepis posledný, ešte tam bol nejaká hodina angličtina, áno, čo sme pozerali. Tam posledná bol dejepis, na tom sme už nepozerali, tomu sa učili, lebo učivka často chýba. A my sa napísali učivo, že na budúcu hodinu bude písomka. Vidíš? Dobre som spomenul. Takže som im asi musel naučiť, keď príjem domov. Ako čo iné mi zostáva však zase, nie? A teda áno. Ten vlog, s tým vlogom niečo spravím, to bude taký vlog, no to je tak ako pre mňa a tak ďalej a pre tých, čo tam boli a tak ďalej. Aj tam vpredu sú nejaké osoby, takže ak uvidíte, že kamerujem, tak si budú myslieť, že som debil. A čo je, že komu to, tak to spomalím, to schovám takto za strom, aj tam je taký strom, môžete vidieť. A to schovám takto za strom, nech ma nevidia, že natočam. A teda zajtra mu natočím vlog, keď prejdem zo školy. A teda aj za tým MT chýba o vlogu, že? Tak nevadí. No, možno, že si natočím niečo, neviem vôbec. Tak dúfam, že toto diel ďalší, šiestý teoretický a piatý vlog páčil a teším sa na ďalšie. Čau.